Čaute ľudia. Takže vítam vás v Čenky Gardens, dneska točím solo. Nie je to logo, ale aj s ním budem točiť. Dneska som si prvás pripravil Crash Bandicoot. Štvorka, konečne to vyšlo na kombúdia, stiahnite si to určite. Takže vám ukážem malú ukážku, ako to nedojeb na Crash Bandicoot. Štvorka, it's about time. Ukážu sa, bude dariť. Nebude sa dariť, nie je to za to kurvy. Ale dobré. Takže máme tu nové ubakárny, čo sme nemali v trilogy. A ešte som sa nenaučil filmovať. Ale aj to bude. Kurva, koľkokrát som zobral. Yes, umrá. Hoši. Ako strašný, videl som gameplay, ale keď to hráš, je to o mnoho lepšie. Teraz takto ako bolo, bum, dá si ubakárnu a ideme na to. Jeden barel, druhý barel, ale budeme tam. Tu sú nejakí skurvení žraloci v úrovni. Ale nevadí. Ja to zvolám ako správny hráč. Ja nie som stráč. A prvý ovládač, ako ste si všimli, to sa trojka vyjebaná. A nebol ma žralok do pitu. Nevadí. Späť smrti, game over. Reštartoval. Sakra, prepáčte, dneska mám nervy. Sa dostanem cez tento level, inak ma jebne. Ah, bože. Real Green sa volá level, keby ste chceli vedieť. Sponzor požadu, žiadny papier Robko, ale chlebičky, kop jednota, frity leď, teda od Lidla. To líti. Dobre. To sa dáme, toto bude žiadne. A ľudia, také, máte tu menu, môžete si prepnúť, že Options, Gameplay a môžete si aj retro, alebo moderný. Vyskúšame moderný, tam je viac životov. Ježiš, ja som reštartoval level, no nevadí. Zapne sa to ľudia. Dám si chleby, lebo som hladný. Možno ma podporí v hraní. Kurva, dva to chleby. Kupujte. Nic sa je veď sem tu. Dávam tu energiu. A lepšie sa vám bude trafiť. No. Pome na to. Takže toto je moderné štýl, ľudia. Máte tu milión jablk. Teda nie milión, ale jok. A nemáte tu život. Takže to je moderný štýl. Mám rád radšej retro, ale myslím, že to je moderný. Píče! Tie chlebíky nepomáhajú, nekupujte. Aj bože. Takže tá veľtu. Ten si prepne umbacha. A ideme na to. Neviem, ak sa volá tá umbacha. A zase tá istá pása. Mňa môže jebiť. Kúva. Co to obrnem? Ovádaj. Tu nie je to. Vybačne sa sťažujem, ale nie to tak. Apple mi platí bol, ktorý je starý, co? Zatekám. Som zvedavý, aké to bude s Robom, budem mať rado ište. Kde je Robko? Robko tuto. Ale ja nám to prejdeme tu. Ale vybavím lepšie ovládne, lebo toto stojí záhodne. Ale to ich chcem. To už pekne. Jeden balero, druhý balero. No to tam. No, kúpku, jak som ho to vyzeral. Piče, ja mám dal toho dňa. Sa. Ale super, určite si ju buď kúpte, alebo stiahnite za mňa. Ja som aj bol žralok. To. Čatá. A všetko porobil vám. Tu je nejaký umer, en. To je niečo. Rýchlo. Yes, dal som to. Pardonu. Strašná haustá umbaka, lebo si môžete, o ne, ježiš. Tak to som sa skoro nemal. Bo, a to raz tako. Tak to ľudia. Ja s tým vyjebam.
barom. No byš ty volá, čo bolo? Na oce tam nedali, čo píče. Dobre, ne? Aha, nedalo mi dobre. A práve idem dole, do pekla. Keď budete vždy ľudia, to je to, tak sa volá. Ja som už pekle bol. I zase cez tých žralokov, no mňa to jemňa môže kúpiť. Skúšaj žralok. Dobre. Po! Zase zadal. Vžiebaný žralok. Ako by rovno ukázal. Zase sa napravoval. Po! Som zvedavý, keď budeme točiť, bude sranda. Aj teraz je sranda, no. Sovičko. Dobre, ale musíme prejsť cez tých žralokov. Pozrite, takto sa mi zadrhala X proste. Trojka X. Normálne, takto je piči. Asi si prehodím ovo, ale budem. Abo budem to hrať Mišo, mám to piči. Je Jackon, tu je Jackon. Ale neviem, ako mám na toto. Jasné, že tak. Aaaa, tak toto bude plus, a nie. Ježiš. Ja som sa zabetonoval. Oho. Kráha. A čo je? Ježiš. A, mám umbrka. To aj zovala, čo je. Teraz takto. Yes, máme tu už čo je. Ďalej. Tak vyberme čeky ho. Čože ja už nemám ten motor. Čo je chyť? Tak by som hodil. A juhu! Kolo toče, kolo točári. Čo má to? Ja aj dole, uuu. Vypláče, je pekne. Také tu nástraje, čo mám ja, je hodil. No moje karty si si tu dala paramára. Mám trošku skúsenosti s Trilogy, lebo som to prešiel. Piče, ale spíkla. Takže nič ma neprekvapí, tak na to píkne. A neviem, koľko točím, to neukážem. Toto bude krátke video, ako sa hra Crash, štvorka, i Abal Time. Takže takto. Toto dáme. Vidíte, je to úplne iné hodný štýl, lebo máte tu neskutočne veľa jablok. A pritom one retro štýle má to klasiku. Ale vám ukazuje tú smrtnú. Je na skratu chcípol. Na pomia. Tu aj s trojkou vyjebám. Keby hrá Robko Tekena, tak určite pičuje. Čo to nedá? Ona dať. Nedali sa mi. Zase pičuje. Jaký tu vo vedľa nerobí. Kurva, ale nemám dovesť. Nevadí. Ešte raz píče. Čo tu ty voláš? Dúfam, že mi príde ten moment výberí. To som objednal. To sa bude hrať. A jo, tu bude hrať. Robert Kutko. A nie. Takže takto bolo a tu ma to nebude objednal. Hej, ten. Sa vyserem na bednu a prejdeme to auto. Yes! Slam! Výborný. Kúpil normálne. Jebám jeho auto. Už mám tak dlho, ale... Škoda, že... Nejdem... XO. Dúfam, že prejem túto vedu. Keď nebudete mať vodinu, ale asi nie, lebo Crash je proste srdcovka, ľudia. To som hrával na PS1, PS2 a tak ďalej. Na to sa vysra. Najas ma bavila trojka, Barker. To bola haluška. Dingo Dial a takto. Takto. Čo je? Jaj? Ďalejte nám domov. Kurva.
Dúfam, si to pozrie niekto a budú lajky a určite. Hlavne tie odbyty. Niekto ľudia zdieľajú. Niekto zavolajú proste. Oko mi. Sradí. A sradí. Ježiš. Ľudia máme tu už bez toho jablka. Všetký problém, keby išlo, keby je X, tak sa mi dá ide. A si som vedal, čo máme. Ja aj takto hýbať, že to chodí. Kúpa, čo som mal spravil? Čiže dá, zase fajl. Józef, Kristova, Mati, Nova. No i prečo robíte i z tých chybí? Radši to je pomalšie ľudia, lebo moc som hyperaktívny, viete. Musím stále to cipávať. Takže se. No a zahodím. Prísam bol. Vypáčim to X a zahodím. Do piče. No do piče. Dal si chleb, ale mu aj jem. Máte tu aj X, ktorý čo máte do vysvej parada. Na prílohu, že to nebolo. Tretím levely, ale hodnotím to super. Táto hra je bomba. Na hodiny a hodiny hrania. Yes. Daj auto. Yes. Idem do toho hore, určite je jasné. Dole, hore. Yes, nechci mi vieť. Mám zase kokoti, pandy, alebo čo to je, vyjebané. Aj roboti. Tu je ono, je Mio. Jak sa volá, bo kúčo je to? Súko, keď sa to bude mať. Uhú! Mám to. Jo, fucking cool. Yes. Dobre, piče. Vlastne, žralovský. Čo to je? Žralov je. Jebaný žralov. Piče. Asi mení vodu. Fakt uvážač. A bude to výsledný. To je ešte jedný zabugovaný. Zabugu baní. Ja ti to sa nedá. Kde jaký tam byla špína? Tu? Počkej, nebo. Tam je jedno. Co to je? Mám jase. Je! Jako mohli by mě na jače koní. Čo tu mám robit pro mě? Tady jo to. Tady jo. Co? Bože! Zabila ma kocka. Kocka ma zabila. Ľudia, možno to ani nedotočíme. Skurvení.
robom. Je prepiť. A nie. Yes! Už normálne. Jaj, bože. Moc to vyzerá, keby sere mal, nie je to tak. Chce stlačiť to X a pojebať. To je to, fakt neviem. To je pič. Normálne už nebude na ňu len spôsobu. Čo si to je? Ja, kodikýva, učím sa s vami, mám dojebaný lonač, ale zrovna to určite prejdem, lebo fakt nemám na to nie. A keby som hral dlhšie, tak ten ovládač rozbím a nerád by som. Takže, kláňam sa, dajte like a odber, teším sa na ďalšie video. Čau. Čus, kundus.